Takže vítajte pri prvom, či pri druhom videu na hru Minecraft. Ja sa volám Minimo 2013. Vidíte ma? A toto je... Ja som Dante domov Slovensko, podaní. A je to začiatku fail. No tak to je. Teraz to strihneme a pripravíme sa. Dneska pôjdeme do Nedru. Si hovedo. Ty! Oj. Tak sa zatiaľ dohodneme a ja to zatiaľ strihnem. Takže uvidíme sa o chvíľu. Takže sme späť. Dúfam, že som to nezakríkol. Ale sme späť a ja už sa idem tiež teleportovať. Dante ma už predbehol. Oni ešte idú po mne. Chápeš to? Ty pigmeni. Nechceš. Aha. No takže pokračujeme a už tuto sme. Prepáčte za tie strihy. Koľko máš vlastne? No ja si musím ešte naťažiť do doly hlinu. Ja toto spravím. To zarobím. Idem si ťažiť hlinu, hej? Hlinu? Aha. Aha, je tam. Takže sme si mohli tú základnú... Je tu zlatá nugeta. Au. Ty si na nich spadol. Nie. No vôbec nie. Nie, on tam ešte umrel. Bolo ma ľúto tej zlatej nugety. Mám veľko... Čo aj na nej ľúto, vole. Ups. Dobre, idem do home. Čiže zober tam nejaké truhly. Prečo? Hej, jaj. Zoberiem si necelý stack. A čoho? Tak hliny. No ja si... Že čo? Čo si hovoril? Čestky? No nejaké. Počkaj, tu by som mohol mať také drevo. Ešte, že mám tu drevo. Takže dúfam, že že nám dáte like, čo každý chce youtuber. To vie každý youtuber. A OK, som v Nedri. Donesiem 2 čestky. Dobre. A môžeš vyrobiť vlastne my tu máme crafting table. Zoberiem sebou drevo ešte. No a dám. No hodne zober. Veľa dreva pri sebe nemám, ale čo už. Ja mám 36 spracovaného. Aha, Dáme. ja viem tvoje meno naspamäť. Čo sa robím. Mám pripravený TPAC. Dobre, poslal som ti to. Vidíš, ak som rýchly. Ale. Ja ešte môžem zaskočiť domov pre drevo, keď chceš. Ale... Ja ho mám veľa. Dúfam, že tu nikto zatiaľ není. Pozriem sa. Fúha, sme tu iba traja. A tomu to asi nenapadne. Tu dám na istotu to drevo, dobre? Dobre. Ja viem, ako dať spoločnú čestku, aby si vedela aj ty otvoriť. No ako? Takže najprv si dám ja. No, skús to otvoriť. A iba my dvaja, alebo aj niekto iný? Asi aj niekto iný. A čo keby sme si tam dali... Daj mi jednu mne, tuto si zoberiem. Tak máš. Znič tú cedulku a dáme ju tam ja. Keď skúsim tam do toho dať. Nejde. Tak sprav tú spoločnú. Dám ti to, dobre? Chytaj. Cedulku. Dobre. Padla tam dole. Urobme si každý osobitnú, lebo to bude chaos.
Hej, tu som vytvoril ja, takže tu to dávaj preč. Tam je moja. Nie, už som si ja tam dal. Hej, ale ja som si tam dal veci. No, ježiš, no tak ja ti ich dám. Dám ti ich. No daj. Daj všetko. Dík. Ešte tam. Hej, ešte tam niečo je. Hej, no tak keď chceš, tak môžem zaskočiť domov pre nejaké diamanty. Ja zaskočím, dobre? Nie, ty máš málo. Ja mám dosť, ja môžem míňať aj staky. Sakra, ale máš nejakú hlinu? Čo? Máš nejakú hlinu? Koľko? Tu máš kajonky z toho polku. Tam máš. Ďakujem. Tak takto nám to tu opevním, hej? Niečo mi tu skáče. Retardovanie mám trošku to opevnené. Ale to bude hodne dlhé, chlape. Dúfame. Dobre. No, iba 10 minút môžem cez tento program, ale no čo si s tým počneme. Dám to aj tu. Idioti, po mne idete? A serem. Čo? Ja naserem tých zombie pigmenov, aby aj na mňa išli. Veď oni idú aj na teba. Kde si vlastne? Idú. Ja na nich čumím a nejdu. Jo! Trafil som ho. Aj, idem na sera. No, kde je? Ty si idiot, čo tu robíš? Počkaj. Kde sú? Ja ich nevidím. Tí zombie pigmeni som myslel. No, tak ja idem dole. Potom sa na teba teleportnem, či? Dobre. Idem tam naťažiť také veci. Au. No, ja idem na Vardoli. Vardoli. Dobre. Počkaj, ja to tu strihnem. Dobre, sme spreč.